Ja by som prečítal jedno slovo k tej hlavnej téme jednoty a to je naznačené, napísané v prvej epištole svätého Pavla Korintianom 12. kapitole od 12. verša. Lebo ako je telo jedno a má mnoho údov a všetky tie údy toho jedného tela, hoci ich je mnoho, sú jedným telom, tak aj Kristus. Lebo i v jednom duchu my všetci sme pokrstení v jedno telo, buď Židia, buď Gréci, buď sluhovia, buď slobodní a všetci sme napojení na jedného ducha. Lebo veď ani telo nie je len jedným údom, ale pozostáva z mnohých údov. Keby tak povedala noha, pretože nie som rukou, nie som z tela, či preto nie je predsa len z tela? A keby povedalo ucho, pretože nie som okom, nie som z tela, či preto nie je predsa len z tela? Keby bolo celé telo okom, alebo by bol sluchom, keby bolo celé sluchom, kde je potom čuch? Ale teraz Boh položil údy, jeden každého z nich, na tele tak, ako to on chcel. Keby boli všetky jedným údom, kde by bolo telo? No teraz je síce mnoho údov, ale jedno telo a oko nemôže povedať ruke, nepotrebujem ťa, alebo zase hlava, nohám, nepotrebujem vás. Ba práve údy tela, ktoré sa vidia byť slabšími, sú nevyhnutne potrebné. A tým údom, o ktorých myslíme, že sú menej čestnými údami tela, práve tým pridávame hojnejšiu česť. A naše nepočestné údy majú hojnejšiu počestnosť. A naše počestné údy nepotrebujú. Ale Boh pomiešal telo a ustanovil ho tak, že tomu, ktorému sa nedostáva, dal hojnejšiu česť. Aby nebolo roztržky v tele, ale aby údy navzájom rovnako sa starali o seba. A buďže trpí jeden úd, spolu trpia všetky údy. Buď sa oslavuje jeden úd, spolu sa radujú všetky údy. A vy ste telom Kristovým a údami z čiastky. Toľko sčítania Božieho slova. Milovaní bratia a sestry, jednota to je tak závažná myšlienka a potreba a vec, ktorá je vo svete a vôbec v živote, že ani si neuvedomujeme, že to je v podstate najpodstatnejšia téma tejto doby. Keď sa stretnú dvaja ľudia, proste majú problém mať jednotu medzi sebou, lebo keď sú dvaja, tak už majú aj tri názory. Takže nedokážu sa zhodnúť. Človek práve preto, že je nezrelá osobnosť a časom vyzrieva, práve preto sa menia jeho názory, menia sa jeho postoje a vôbec sa mení celá tá osobnosť toho človeka, pretože to je tak dané Bohom, že všetko je vo vývoji. Proste je niečo, čo začne a je niečo, čo končí. Je niečo, čo sa zaseje a je niečo, čo sa žne. Teda všetko prechádza svojim vývojom a takisto myslenie človeka. Myslenie človeka to je jeden veľký dar Boží. Kto si povedal, že myslím, teda som. A tým, že my myslíme, to je veľká výsada nás, ľudí, ktorí sme stvorení Bohom na jeho obraz. Všetko to ostatné stvorenstvo má svoj poriadok a reaguje určitým spôsobom na dané okolnosti života. Zvieratá reagujú tými svojimi pudmi, ale človek myslí. Nech sa ho čokoľvek dotkne, prvá je myšlienka. A tá myšlienka je vlastne tá, ktorá sa vytvára, formuje v jeho mysli, v jeho hlave.
Preto neraz na jednu situáciu majú viacerí ľudia viacero názorov, viacero pohľadov. Je vôbec, teraz je na mieste otázka, aby sme si dali takúto otázku, že je vôbec možné, aby človek mohol dospieť k jednote? Tá naša téma je téma jednoty. A ľudský, tak vám poviem, že práve preto tento vývoj osobnosti, osoby človeka, nie je to možné, ale to, čo je možné, nemožné u ľudí, je možné u Boha. Môžete si všimnúť, že mnoho ľudí jednou myšlienkou ide do nejakej akcie, proste zhodnú sa na určitých pravidlách, zhodnú sa na určitých cieľoch a po nejakom čase vidíte, že rozprchnú sa, roztriešti sa to a to všetko je len kvôli mysleniu ľudí. Boh tak nádherne utvoril človeka, že aby človek nebol sám sebe rozhádzaný, aby bol zladený a aby proste tá koordinácia toho, tej činnosti všetkých tých údov tela, aby bola zriadená, aby mala svoju logiku a aby mala svoj dobrý cieľ, tak Pán Boh to takto ustanovil, že dal človeku hlavu. No, niekedy si aj neuvedomujeme, že máme hlavu. Ja som si mnohokrát to ani neuvedomoval, až vtedy som prišiel na to, že mám hlavu, keď ma hlava začala boleť. Ľudia niekedy si neuvedomujú, čo majú dovtedy, kým vlastne nemajú určitú konfrontáciu s tým svojím údom. Ale ako náhle k tomu dojde, tak začne si človek uvedomiť, že tá hlava, aká je veľmi dôležitá, aké má dôstojné a dôležité miesto v tele človeka. Vieme, že bez hlavy tie údy nemohli by byť koordinované. Proste človek, keď určite ste mali skúsenosť, aspoň ste boli účastní pri nejakej situácie, keď človek omdlel alebo dostal sa do nejakého stavu bezvedomia, tak síce nejaké prejavy pohybu toho tela proste tam boli, ale neboli koordinované. Neboli kontrolované, neboli cielené, nemali zmysel tie pohyby. Boli len určitou reakciou situácie, ktorej sa nachádzala tá osoba. Teda písmo hovorí, že hlavou duchovného tela je Kristus. Bez tejto hlavy nie je možná ani predstaviteľná jednota, ktorú vlastne Pán Boh si predstavuje v cirkvi. Za hlavu cirkvi on postavil Pána Ježiša Krista. Proste, kto si povedal, no ja myslím, a ten druhý mu povedal, ty nemyslí na myslenie, som tu ja. Viete, a ja by som to preniesol do tej situácii v cirkvi, že sú mnohí ľudia, ktorí si toto myslia, tamto myslia, oné myslia, ale tu na myslenie je Kristus. A to ostatné, všetko ostatné je vlastne na poslušnosť. Teda my mnohokrát presadzujeme svoje názory, svoje predstavy, alebo svoje túžby a svoje ciele, ktoré si myslíme, že sú správne, dobré a nevyhnutné. Ale to si myslíme my. Čo si myslí Kristus? Ak máme vytvoriť jednotu, ak má byť cirkev jednotná a ak má v takej harmonii a v takej peknej spolupráci fungovať, nemôžu byť hlavou cirkvi ľudia alebo osobnosti alebo teda bytosti, o ktorých sme si povedali, že sú to zrejúce osobnosti. Pretože proste nikto nie je nemenný, len Boh. Človek je menný
A ja vám môžem povedať, že aj nad mojou hlavou prešli roky a nemálo rokov a musím vám povedať, že mnohých svojich názoroch, predstavách, túžbách, ale aj v proste určitom smerovaní sa menili moje postoje a vôbec aj proste ten prístup mojho života. Pretože som vo vývoji. Preto nemôže byť človek hlavou proste cirkvi, pretože je vo vývoji. To musíme rešpektovať. Nemôžeme proste povedať, že existuje jeden neomylný človek alebo jeden nadčlovek, ktorý je už tak vyvinutý a má takú veľkú múdrosť a autoritu, že tento človek nás bude viesť. Je to nemysliteľné. Ten, kto nás má právo viesť a ten, ktorý je nemenný a dokonale dozretý ako osobnostne, ale aj vedomostne a múdrosťou a skúsenosťou je sám Pán Ježiš Kristus. A preto cirkev má len jednu nádej pre jednotu, aby svojou hlavou učinila Pána Ježiša Krista. A keď my pochopíme túto myšlienku Pavlovu, nemám čas na to, aby som to porozoberal, tieto myšlienky, ale vidíme, že máme každý jeden z nás nádherné to miesto v tom tele Kristovom. Tak ako oko nemôže povedať uchu, ja ťa nepotrebujem, a ucho nemôže povedať oku, že ja ťa nepotrebujem, tak všetci potrebujeme jeden druhého. Máme si jeden druhého vážiť, máme si ctiť a musíme vedieť, že sa potrebujeme navzájom. Ja som veľmi vďačný, ja tu vidím ľudí, za ktorých som neskutočne vďačný, aj keď nie sú v mojej blízkosti často, lebo viem, že robia dobrú prácu a robia Kristovú prácu. A my si musíme vedieť ctiť jeden druhého. Proste ľavá ruka nemôže proste žiarliť na pravú, že pravá je šikovnejšia a schopnejšia. A zase pravá nemôže oporovať to vľavou, že no ty si taká mantavá, jednoducho proste všetko sa ti pletie pod prstami. Ale tak pravá ruka potrebuje ľavú, ako aj ľavá potrebuje pravú. A majú rôzne funkcie a majú aj rôznu dôstojnosť a svoju česť. Ale tá myseľ, tá hlava im doplňa tú česť práve preto, že sú napojení na túto hlavu. Viete, na to, aby sme boli napojení na hlavu Krista, musíme sa znovu narodiť. Musíme sa tak narodiť, že našou hlavou sa stal Kristus. Nie my si zvolíme Krista za hlavu, to je pomýlené. Pán Ježiš hovorí, nie vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vás vyvolil. To znamená, že vlastne my musíme dostať sa do takej poslušnosti Kristovej cez znovu zrodenie. Kto sa narodí z vody a z ducha, vlastne vchádza do kráľovstva Božieho. A vlastne ten, kto sa narodí tak, že s jeho hlavou sa stal Kristus, tam už nie sú problémy. Tam je jednoducho, proste to telo učí poslúchať tú hlavu a tá hlava vydáva tie povely, ktoré to telo potom ďalej sa prejavuje. A ja by som vás tu chcel poprosiť o jednu vec, aby sme všetci dbali na to, aby sme boli v tomto znovuzrodení. Aby sme všetci boli, tak sme sa narodili do jedného takého sveta a do takého života a do takej situácie, kde sa našou hlavou stal Kristus. A On si nás vyvolil. Nie my Jeho. On si nás vyvolil. I keď to tak vypadá, že my sme prijali Pána Ježiša, ale On už si nás dávno vyvolil. Len na príklad poviem, už končím, dnes z Božej milosti zavolal kdosi, neviem, kto to je, na druhej strane telefónu, nevidíte, a ten človek hovorí, dostal som sa k vášmu telefónu, pán Barkovci, a ja som u konca, ja už ďalej nedokážem fungovať takto. A kto si mi povedal, že vy snáď budete mi vedieť pomôcť.
A tak som hneď vedel, že o čo sa jedná a pýtam sa, čo je tvoj problém? A on hovorí, že mám také ťažké stavy, že niekedy celý deň len zvraciam a zvraciam a neviem, nevedia ani lekári, nikto nevie, čo sa so mnou deje. A ja som mu povedal, ale Pán Ježiš vie, čo je s tebou, pretože ty si napadnutý démonom strachu a tie úzkosti, ktoré ty máš, vlastne tvoju nervovú sústavu úplne znemožňujú a preto ty vlastne zvraciaš. Nemusíš už ísť kvôli tomu k lekárovi. To sú psychosomatické prejavy, ktoré ty máš a toto sa dá zmeniť. A ako sa to dá zmeniť? No, zrejme asi tušíte, lebo ste ku mne zavolali. Predsa vy viete, že ja nie som ani doktor, ani nejaký odborník, lekár. Ja som Boží človek, ja som Božie dieťa. No práve o tom to je, tak hovorím. Pán Ježiš klope na vaše srdce a chce, aby ste sa znovu zrodil. Doslova som mu povedal, aby ste sa znovu zrodil. Vy ste sa narodili proste do takého života, v ktorom máte strach, obavy, pocity úzkosti, frustrácie, pocity nešťastia, odmietnutia a tak ďalej. Ale vy musíte sa narodiť znovu a do takého sveta, kde je radosť, pokoj a no, to chcem, tak hovorím. Ale kto mi v tom pomôže? Tak hovorím, tu som, aby som vám pomohol. A tak som ho viedol, tohoto človeka, proste úplne od začiatku, ako sa hovorí, od piku, začali sme túto očistu v jeho srdci, v jeho živote, prežil očistenie, prijal Pána Ježiša Krista, znovu zrodil sa, Duch Svätý ho oslobodil a na druhej strane som počul jedného jásajúceho, radostného človeka, ktorý chválil Boha, že sa znovu zrodil. Jeho hlavou sa stal Kristus a to, čo nefungovalo dovtedy, naraz začalo fungovať. Hovorí, no čo, máte nejaký pocit úzkosti, ale dajte pokoj, mám takú radosť, že by som lietať vedel. No vidíte. A to je vlastne hlava. To je tá hlava, keď vlastne sa znovu zrodím a mojou hlavou už nie som ja, nie sú moje strachy, nie sú moje predstavy, ani moje túžby, ale keď mojou hlavou je Kristus. A myseľ Kristova vlastne je zdravá myseľ, myseľ Kristova krásne koordinuje telo a myseľ Kristova dáva česť každému údovi, takže chcem vás všetkých povzbudiť, že všetci máte svoju nádhernú, krásnu úctu, každý máte tú svoju česť, ktorú vám dáva Pán Ježiš. Možno, že nie ste všetci takí ako tu Peťko Farkáš, alebo brat kazateľ, alebo brat Čanko, hej, ale každý ste originál Boží, každý máte nádherné poslanie, máte to miesto, kde vás Boh posadil, naplňajte si ho a Pán vás všetkých odmení svojou láskou a svojou milosťou. Ďakujem vám za pozornosť.